Ako viete, máme EPO, ktorý sa blíži. A včera som mal malý problém s Timom Cookom. Povedal, som mu ti, si môj priateľ. Správal som sa k tebe veľmi dobre. Prichádzate z 500 miliardami dolárov, ale teraz počujem, že staviate po celej Indii. Nechcem, aby si staval v Indii. Môžete stavať v Indii, ak sa chcete o Indiu postarať, pretože India má na svete najvyššie colné sadzby. Je veľmi ťažké predávať v Indii. A ponúkli nám dohodu, kde v podstate sú ochotní doslova nám neúčtovať žiadne clo. Takže prejdeme od najvyššej tarify, s ktorou by ste v Indii nemohli podnikať. V Indii nie sme ani v pôvej 30-ke, pretože clá sú tak vysoké, že nám vlastne povedali. Predpokladám, že aj tebe. Scott, ty si na tom pracoval, že žiadne clá nebudú. Však? Povedali by ste, že je to rozdiel? Sú najvyššie a teraz hovoria, že žiadne clo. Ale povedal som Timovi, Tim, pozri, správali sme sa k tebe naozaj dobre. Roky sme znášali všetky tie závody, ktoré ste v Číne postavili. Teraz nás musíš postaviť. Nemáme záujem o to, aby ste stavali v Indii. India sa o seba vie postarať sama. Sa im darí veľmi dobre. Chceme, aby ste tu stavali a oni zvýšia svoju produkciu v Spojených štátoch. Takže EPO už má v pláne získať 500 miliárd, ale svoju produkciu ešte zvýši. Takže to bude skvelé. Takže si naozaj myslím, že sme sa stali z posmechu spred 6 mesiacov najhorúcejšou krajinou na svete. A to neplatí len v podnikaní, to platí vo všetkom ostatnom. A je to aj psychologicky horúce. A chcem sa len poďakovať všetkým, že ste tu. Chcem sa poďakovať médiám. Musím povedať, že médiá boli veľmi spravodlivé. Boli veľmi spravodliví. Boli skvelí. Vlastne som sledoval niektorých našich, normálne by nehovorili nič dobré, ale teraz sa im ťažko hovorí zlé, pretože toto je turné k nahrávke. Nikdy nebolo turné, ktoré by vzbudilo záujem. Celkovo by to mohlo byť 3,5–4 bilióny dolárov. Toto len za tieto 4 alebo 5 dní. A je to od skvelých ľudí. A náš vzťah so Saudskou Arábiou je teraz veľmi silný. Nikto neprichádza. Nikto do toho vzťahu nenarúšať nebude. Kvôli môjmu vzťahu s korunným princom a rodinou by nikto nemohol tento vzťah prerušiť. Ten vzťah je naozaj silný. A keď hovoríte, vzťah je rovnocenný. Myslím, že je to proste ako keby nikto nezničil ten vzťah. Nikdy sme nemali taký silný vzťah s gitarou ako teraz. Vieš to lepšie ako ktokoľvek iný a oni sú veľmi šťastní a my ťa ochránime. Budeme ťa chrániť. To je možno to jediné, čo potrebuješ. Ale nemyslím si, že toho budeš potrebovať priveľa. A včera večer som povedal, že to bolo skvelé stretnutie. Všetko bolo skvelé. Prizvali si Leeho Greenwooda, aby spieval. Bol to krásny večer a ja si to vážim. Ale včera večer som povedal, že Irán má veľké šťastie, že má emíra, pretože on za nich skutočne bojuje. Nechce, aby sme Iránu zasadili krutý úder. Hovorí, môžete uzavrieť dohodu. On naozaj bojuje. A toto myslím naozaj vážne. Myslím si, že Irán by sa mal veľmi poďakovať emírovi, pretože emír bojuje veľmi silno, zatiaľ čo my nie. A je veľa ľudí, ktorí chcú, aby som išiel opačnou cestou. Hovoria, že to jednoducho vyradíme, pretože nás nikto neporazí. Nie, máme zďaleka najsilnejšiu armádu na svete. Ani Čína, ani Rusko, ani nikto iný. Máme najlepšie vojenské vybavenie na svete a máme najsilnejšiu armádu na svete. Ak si pamätáte ISIS, generála Raisina Kejna, však? Zvládli sme to za 3 týždne. Pamätajte, že vraj bude tovať 4 roky, kým sa ISIS vyradí. Zvládli sme to za 3 týždne. To preto, že si mal správneho vodcu s hlúpym človekom. Vieš, urobíš to. Urobíš to o 4 alebo 5 rokov. Ani to neurobíš. Budeš bojovať 4 roky a potom odídeš. Vieš, ako to vždy robíme. Bojuješ. Mali sme prezidenta, ktorý vyhodil do vzduchu polovicu Blízkeho východu a potom odišiel. To bolo všetko.
Viete, minul 10. Biliónov dolárov na vyhodenie do vzduchu Blízkeho východu a potom odišiel. Len povedal, poďme teraz preč. Nezostalo nám nič. A my to nerobíme. Staráme sa o našich priateľov. A tak v nás máte skvelého spojenca a nikto sa nám ani len nepribližuje, čo sa týka vojenskej sily.